Ste už pre celý svet naozaj smiešni. Možno to ešte nevidíte, ale už nikto neberie Európsku úniu vo svete vážne. A kto by aj mohol brať Európsku úniu, ktorá celý svet neustále pouča prakticky o všetkom vážne v stave, kedy nie je schopná vyriešiť si svoje vlastné základné problémy. Tu riešime Bielorusko, potom idete poučať Rusko, chcete poučať dokonca Donalda Trumpa a Spojené štáty americké, vyhrážate sa tu Muskovi, vyhrážate sa tu Zuckerbergovi, chcete celý svet donútiť, aby vás počúval a rešpektoval, pritom sa z vás už každý otvorene smeje. Smeje sa, pretože sú tu kľúčové a dôležité problémy, ktoré Európska únia má, ale nikoho z vás nezaujímajú, pretože sú to náročné problémy, pretože by ich potrebovalo riešiť okamžite a nie sa tu vyhrážať Bielorusku. Pozrite sa na ceny nehnuteľnosti, pozrite sa na raketový vstup cien potravín. Ľudia nie sú schopní zadovážiť si základné náležitosti pre svoj život. Zelenský nám vypol plyn z východu a čaká nás energetická, neuveriteľné zvyšovanie cien energií a nikoho to tu netrápi. Ale poďme odsudzovať Bielorusko, USA a všetkých okolo seba. Takáto EÚ nemôže prežiť.